Požičiate peniaze kamarátovi a on vám ich odmieta vrátiť. Samozrejme bez zmluvy a teraz už aj bez peňazí. Čo teraz? Ja som Peter Vernarec a toto je vašich 5 minút s právnikom. Nie je to nič nereálne. Váš kamarát vás poprosí o výpomoc, 500 eur, vraj iba na týždeň, poznáte sa roky, takže bez váhania mu ich požičiate a nič nepodpisujete. Veď na čo? No prejde mesiac, potom druhý a kamarát prestáva zdvíhať telefón, neodpisuje na správy a vy si začínate uvedomovať, že máte iba jeho sľub a problém. Čo teraz? Požičanie peňazí je právne zmluva o pôžičke, aj keď je uzatvorená iba ústne. Hoci vám z nej vyplýva nárok na vrátenie požičanej sumy, bez dobrovoľného vrátenia zo strany dlžníka, vášho kamaráta, sa budete musieť vášho nároku domáhať žalobou na súde. Ak sa spor dostane pred súd, ten skúma dôkazy, a teda či bola zmluva naozaj uzatvorená, či ste peniaze svojmu kamarátovi poskytli, či už v hotovosti alebo prevodom na účet, a či vám ich kamarát naozaj nevrátil, ako to tvrdíte v žalobe. Rozhodujúce budú teda dôkazy, ktoré v konaní predložíte. Či už to budú listinné dôkazy, či už to budú SMS-ky, či už to budú e-maily, alebo možno svedecké výpovede vašich ostatných kamarátov, ktorí pri tom boli. Čím viac takýchto indícií máte, teda dôkazov, ktorí potvrdzujú, že máte pravdu, tým je to pre vás lepšie. Ústna zmluva totiž automaticky neznamená vašu prehru. Súd vám ju môže uznať a v konaní môžete byť úspešní. Dôležité však bude, aké dôkazy v konaní predložíte. Súd totiž nebude skúmať iba to, či k dohode naozaj došlo a či ste peniaze poskytli dlžníkovi a dlžník vám ich naozaj nevrátil, ale predovšetkým podmienky tejto dohody. Čiže to, za akých podmienok vám mal dlžník vrátiť peniaze a či došlo k splneniu týchto podmienok. Tu môžu nastať rôzne situácie. Prvá situácia môže byť tá štandardná a tá najlepšia. Požičam ti peniaze a o 2 týždne mi ich vrátiš. Mám dohodnutý čas plnenia, viem presne, kedy ten čas plnenia uplynul a kedy už sa dostal dlžník do omeškania s plnením svojho dlhu. Tá druhá situácia je, že čas plnenia nebol dohodnutý a teda požičal som 500 eur kamarátovi, vôbec sme neriešili, kedy mi ich vráti, potreboval to hneď, ja som to neriešil, vedel som, že sa na neho môžem spoľahnúť a tak ďalej, alebo teda som si myslel, že sa na neho môžem spoľahnúť, samozrejme. V tomto prípade platí, že dlžník je povinný plniť prvý deň po tom, čo ste ho o plnenie požiadali. No a potom je tu tretia situácia, ktorá môže nastať, tá vychádza z takej našej dobrosrdečnosti a tá znie v zmysle požičam ti 500 eur a nechaj tak, vrátiš mi, keď to budeš mať, skrátka nerieš. V tejto situácii nebude ani tak možno dôležitý čas plnenia, respektíve dlžník by sa teoreticky mohol brániť tým, že čas plnenia bol ponechaný na jeho vôli a v takomto prípade určuje čas plnenia súd na návrh veriteľa, ale podstatnejšia je tu tá podmienka, ktorá bude musieť byť splnená, ktorá tu prichádza hoci tak nenapadne na scénu, a to je to, že ak budeš mať, čiže aby ste mohli požadovať splnenie dlhu, musíte preukázať, že dlžník reálne tie peniaze na to mal. Čo znamená, že dlžník na to má peniaze? To, že má vo vrecku 500 eur? Myslím, že to nebude takéto jednoduché, ako to možno vyznieva, a môžu tu vzniknúť pomerne zaujímavé a zložité právne situácie. Ani tých 500 eur vo vrecku dlžníka koniec koncov nemusí patriť dlžníkovi a môže to byť pomerne ťažká situácia. Je to trochu také paradoxné, pretože na jednej strane dobrosrdečne sme ponechali splnenie dlhu na dlžníka alebo na jeho platobnú schopnosť, a na druhej strane, ak nám dlžník nezaplatí, môže sa tým brániť a môžeme mať tú dôkaznú situáciu podstatne ťažšiu. A preto, ak už idete do zmluvy o pôžičke uzatvorenej ústne, tu sú moje odporúčania. Poprvé, nikdy to nerobte medzi 4 očami, alebo aspoň bez písomného potvrdenia o tom, že požičal som ti, potvrď mi to. Nemusí to byť papier, stačí SMS-ka, stačí správa vo WhatsAppe, stačí e-mail, kde bude jasne uvedené: požičal som ti 500 eur, vrátiš mi to vtedy a vtedy, toto sú tie podmienky dohody skrátka, a na druhej strane odpoveď dlžníka: áno, potvrdzujem. Po druhé, nikdy nenechávajte čas plnenia na vôli dlžníka.
nikdy, že vrátiš mi to, keď budeš chcieť, alebo vrátiš mi to, keď budeš na to mať, čo som spomínal pred chvíľou, čo môže výrazne skomplikovať vašu situáciu. Ale naopak, dohodnite si, to je vlastne tretí tip, dohodnite si čas plnenia priamo s dlžníkom, a aby to bolo aj v tom písomnom potvrdení z prvého typu, čiže vrátiš mi to o 2 týždne, o 2 mesiace, 31. augusta, proste nech je tam stanovený pevný termín, kedy to má dlžník vrátiť. No a konec koncov, ak už požičiavate peniaze, tak ideálne prevodom na účet a nie v hotovosti. Pri prevode na účet viete preukázať, z akého účtu na aký účet, kedy a aká suma odišla. Pri hotovosti ste značne obmedzení v dôkaznej situácii, obzvlášť ak to prebehlo medzi 4 očami a obzvlášť ak ste si o tom nespravili písomné potvrdenie. No a v tej praktickej rovine odporúčam ešte predtým, než podáte samotnú žalobu, využiť tzv. Predžalobnú výzvu, a teda vyzvať dlžníka na dobrovoľné splnenie dlhu. Túto výzvu môžete samozrejme najprv spísať sami vo vlastnom mene, alebo využiť služby advokáta a nechať si predžalobnú výzvu vypracovať priamo ním. Výzva od advokáta totiž zvyšuje vážnosť veci a častokrát dlžníka pohne k tomu, aby dlh dobrovoľne splnil dodatočne. Ak sa už teda chystáte niekomu požičať, hoci aj len malú sumu a bez písomnej zmluvy, dbajte na to, aby ste to mali zaznamenané písomne aspoň v čete či e-mailom a dohodnite si jasný termín vrátenia. Právo totiž neochraňuje dôveru, ale v konečnom dôsledku toho, kto vie svoj nárok preukázať. Ďakujem vám za vašu pozornosť, toto je odo mňa na dnes všetko, viac nájdete na www.advokatvernarec.sk. Ja som Peter Vernarec a toto bolo vašich 5 minút s právnikom.